Počuli ste už o kamere v mobilnom telefóne, ktorá vraj vidí lepšie ako ľudské oči. Čínsky výrobca Huawei takéto technológie pretavil do novej vlajkovej lode P20. Kamera v nej má naozaj zaujímavé parametre aj pre fotografov, takže možno sa vyskytne aj otázka, či niekedy mobilné kamery nenahradia fotoaparáty. No, je to ešte možno ďaleká budúcnosť, ale dnes je tu nová vlajková loď P20 a ja som sa bol pozrieť na jej predstavenie osobne, takže informácie vám prinášam naozaj z prvej ruky. Smartfóny sú pre mnohých z nás nielen praktickým pomocníkom, ale aj určitým módnym dizajnovým doplnkom. Možno aj preto sa čínsky Huawei rozhodol prezentovať svoje nové vlajkové lode série P20 vo francúzskom Paríži. Modely P20 a P20 Pro sa totiž vyznačujú elegantným vzhľadom. Symetrické telo so zaoblenými hranami sadne do ruky a okrem konzervatívnejších farieb si používatelia môžu vybrať z dvoch špeciálnych farebných prevedení. Treba spomenúť Twilight, prvú farbu na mobile na svete, ktorá mení svoje odtiene podľa dopadajúceho svetla. Tiež prinášame zlatoružovú farbu. Práve dopadajúce svetlo je dôležitým prvkom aj pri fotografických funkciách nového radu P20. Smartfón Huawei P20 získal v poradí už štvrtú generáciu duálneho fotoaparátu Leica s 12-megapixlovým farebným a 20-megapixlovým monochromatickým snímačom. Vďaka tomu sú snímky výrazne lepšie aj pri fotení v slabších svetelných podmienkach. V modeli Huawei P20 Pro sa však vývojárom podarilo posunúť mobilné fotografovanie do úplne novej dimenzie. Pri pohľade na zadnú stranu P20 Pro nájdete hardverovú časť s až trojitým fotoaparátom Leica, svojho druhu jediným na svete. Prvý snímač je 8-megapixlový s teleobjektívom s trojnásobným optickým priblížením. Keď sa spáruje s veľkým 40-megapixlovým farebným snímačom, získame až 5-násobný hybridný zoom. No a tretím je 20-megapixlový monochromatický snímač. Celý systém podporuje samostatný obrazový procesor ISP spolu s citlivým snímačom teploty farieb pre ich vernejšiu reprodukciu. Farby a detaily, ktoré by v poriadne tmavých svetelných podmienkach nezachytilo ani ľudské oko, však na snímkach vyniknú aj vďaka vysokej citlivosti ISO. Tá dosahuje hodnoty dokonca porovnateľné s profesionálnymi fotoaparátmi. Je to automatické. ISO sa adaptuje podľa vonkajších svetelných podmienok, podľa toho, koľko svetla dopadá na snímač a môže mať hodnotu až 102 400. To sú veľmi dobré vlastnosti pre milovníkov nočného fotenia, ktorí sa v noci vyberú von so smartfónom. Zaujímavé je aj to, že hybridné ostrenie bolo doplnené o novú technológiu tzv. 4D prediktívneho zaostrovania. Ak sa objekt alebo osoba rýchlo pohybuje v zábere, vieme sledovať tento pohyb tak, aby snímka nebola nijako rozmazaná. Vďaka výkonnému procesoru Kirin 970, ktorý je vybavený jednotkou pre spravovanie algoritmov umelej inteligencie, sa teda aj menej skúseným používateľom podarí zosnímať pekné fotografie či videá. Poslúži k tomu systém umelej inteligencie pre asistovanú kompozíciu, ktorý dokáže rozpoznať množstvo scén a objektov. V 19 kategóriách dokáže identifikovať až 500 rôznych scén a objektov. Napríklad dokáže rozpoznať, či fotíte človeka, pamiatku, zviera alebo detail kvetu. Na základe týchto kritérií zoptimalizuje nastavenie fotoaparátu. Umelá inteligencia pritom pomáha aj so stabilizáciou obrazu, vďaka čomu je možné vytvárať ostré nočné snímky aj bez statívu. Vylepší tiež vzhľad obľúbených selfie fotografií, vytvorených s až 24-megapixlovým predným fotoaparátom. Tie si používateľ môže navyše upraviť cez funkciu 3D osvetlenia. Chceme, aby umelá inteligencia bola súčasťou našich produktov, aby sa pre používateľov stala priateľským pomocníkom, a to nielen pri fotografovaní. Môže optimalizovať celý systém smartfónu podľa vašich návykov.
Kamery v telefóne ocenili aj nezávislí odborníci zo známeho DxO Mark Mobile, podľa ktorých získali smartfóny P20 najviac bodov zo všetkých mobilov na svete a aktuálne tak so svojimi kamerami s väčším náskokom kráľujú v segmente mobilného fotenia. Napriek silným špecifikáciám a inovatívnym technológiám sú smartfóny P20 a P20 Pro aj energeticky účinné. Vývojárom sa navyše do ich tenkého tela podarilo vtesnať batérie s ešte vyššími kapacitami, ako mali v predchádzajúcej generácii. Batérie by mali dokonca vydržať viac ako 800 nabíjacích cyklov pri udržaní si 80% kapacity. Smartfóny Huawei P20 a P20 Pro sú teda živým príkladom toho, že technológie, ktoré boli výsadou veľkých zariadení, dokážu postupne preniknúť aj do mobilného sveta. A vďaka umelej inteligencii môžu potom aj bežní používatelia kdekoľvek vytvárať zaujímavé fotografie a videá, ktoré sa dajú začať porovnávať aj s tými profesionálnejšími.